Pedro je na... Nechaj ich tam až do konca. Oni sú tak dobre, Kičo. Daj sem. A holice sú. Počuť, dáme si nejaký tanier. Porcelán alebo keramika stačí. Máme stoletky. Človek vyrovnáva. No jasné. Nemáme nejaký papierik. Máme papierik. Kičo, ja ti spravím presieranie, počuj. Kičo, ja ti spravím normálne. Kičo, nechoď preč. Ten kort musí byť mimo dosah. Dobre, daj mi ho, ja si ho odložím. Tak si ho odlož. Ale... Kičo, poď sa ponúknuť. Ty go stej go moc. Kičo, oni sú dobré, jak svinia. Kičo, poď si dať, nechutia. Riadne spávajú teda. On zober rukavicu a že mne chutia. Tie spálené nechaj tak. A tie zvyšné 3 si daj. No, nie sú dobré. Ja viem, že nie sú, ale tak pochvál to do piče. Nech si o mňa nemyslia, že sú pár. Sú báječné. Dopíme to. Dopíme to. Kde to je? Tu je žiadeš. Keď sú už tie zemiaky tak báječné, tak to dopíme. Ja prvý. Ty vole, však tam je minimálne. Foto, prosím ťa, poď to! Dobre, dobre. Ideš, Kičo. Ty to natáčaš, no. Kičo, pí a nenechaj sa rušiť. Pedro, ja som rád, že tu sa ocitol človek ako ty.